Vážení priatelia, vítam vás pri novom videu, v ktorom sa pozrieme na novú verziu aku uhlovej brúsky od značky Parkside označením PVSAP 20LD4 a porovnáme si ju so starším modelom verzie C3. Takže poďme si to rozbaliť a poďme sa pozrieť na rozdiely. V kufríku sa teda nachádza uhlová brúska, s ňou je dodávaný hrubovací kotúč, samozrejme máme tu kľúč na snímanie kotúča, ďalej je tu plastový bezpečnostný kryt a samozrejme v balení sa nachádza aj návod na použitie. Keď sa tak pozerám, tak tu je nejaká tekutina, zdá sa, že je tu nejaký olej konzervačný, takže uvidíme, čo to je zač. Verzia C3 prichádzala v kufríku samozrejme s rukoveťou, s kľúčom, s hrubovacím kotúčom, s prídavným plastovým krytom a samozrejme nachádzal sa tu aj návod na použitie. Čo sa týka kufríka pri verzii D4, tak tieto kotúče sa tu zmestia, avšak opäť prekáža im tento pán, takže musia byť nejak takto našikmo. Čo sa týka niečoho takéhoto, tejto krabice s kotúčmi, ktorú predáva Lidl, tak tie sa tam zmestia. Rovnako sa tu zmestí rýchlo nabíjačka 4,5 amperová vo verzii C3, ale s čím mám trochu problém je to, že keď tu vložím klasickú štvorku, tak to je bez problémov, rovnako je to bez problémov aj v stroji. Znamená, že keď to dám do stroja, tak to napasovanie tu ide ťažšie, už pri štvorke, avšak zatvorím to bez problémov, to znamená, že ten kufrík sa pekne zatvorí, ale vidíte, že to ide trochu ťažšie. A teraz, keď tu vložím osmičku, alebo teda sa ju tu pokúsim vložiť, tak to vloženie do toho kufríku ide veľmi ťažko. Dokonca môžem povedať, že ju tam treba proste násilím vložiť. To znamená, že tá osmička sa tam zmestí, ale to pogumovanie dostáva trochu zabrať. A to isté platí, aj keď ju vložím do stroja, tak to tam ide ťažko. A vidíte, mám tu len túto osmičku. A pokúsim sa ten kufrík zatvoriť. Tak vidíte, že odstáva. Ale zatvoriť ide. Ale myslím si, že už to mali spraviť lepšie. S tým, že mali to urobiť o niečo voľnejšie, aby tam tá osmička pekne sedela a dalo sa to pekne zatvoriť. Čo sa týka kufríku, tak do kufríku sa zmestí klasická 4Ah batéria. Pri použití osmičky, tak tu tam nedostanete, ani keď ju tam budete tlačiť. Nič menej, ak ju dám do stroja, tak kufrík ide zavrieť o podstatne lepšie ako vo verzii D4. Nič menej, tam sa, ako som povedal, s tým natlačením zmestia obidve tie osmičky. Zmestí sa tu rovnakým spôsobom tento ich obal na kotúče. Zmestí sa tu možno aj
tento papier, ten sa tu nezmestí. Čiže to sa tu nezmestí. A samozrejme, tuto je priestor na nabíjačku, kde verzia C3 sa tu nezmestí. Takže oba tie kufríky sú nešťastné. Asi sa tu zmestí teda len klasická nabíjačka vo verzii C1. Takže poďme si popísať ten stroj. Máme tu 3 pozície uchytenie madla. Ďalej sa tu nachádza samozrejme vypínač, ktorý presne ako na zelenej verzii je pohybom jemným doprava a dopredu. Tu máme otáčky, samozrejme táto verzia je vybavená Bluetooth, to znamená Ready to Connect. Ďalej sa tu nachádzajú mriežky a túto mriežku je možné demontovať tak, že do tohto priestoru zapáčite velice tenkým šrobováčikom a tá mriežka vám vyskočí. Prakticky tá mriežka je na takých 2 pacičkách. Tu je jedna a tu je druhá. Môžete vidieť. Tá mriežka sa tam vracia najprv zadok, to je zadná časť, a takto na šikmo a hore. Samotná brúska vo verzii C3 má opäť 3 body pre uchytenie madla, spindle lock, vypínač, ktorý ide smerom dopredu, a jej prevodová hlava sa nedá otáčať, nakoľko je to obdĺžnik. Tu sú mriežky, ktoré bolo treba začas aj vyfúkať, a to je všetko. Žiadne iné ovládacie prvky sa na uhlovej brúske nenachádzajú. Takže ako ste si mohli všimnúť, tak tá uhlová brúska dokáže stáť, a okrem toho, že má nastaviteľné otáčky, tak mohli ste si všimnúť aj zmenu v skrini uhlovej prevodovky, ktorá sa nápadne podobá na verziu C3 zelenej brúsky. Takže není to k tomu divu, pretože túto performance brúsku vyrába firma, alebo teda dodáva firma Compernas. Takže asi zachovali nejakú tú výrobnú kompatibilitu tých strojov. Rozdiel však oproti zelenej brúske je, že na tejto performance verzii tu nezasahuje telo. Znamená, že tu ten výlisok je plastový. To znamená, že teoreticky je možné túto uhlovú brúsku, a teda jej prevodovú hlavu, otáčať. Samotný stroj s namontovaným hrubovacím kotúčom, s prídavným krytom, s rukoveťou a kľúčom váži 1865 gramov. S 8 Ah batériou stroj váži 2887 gramov. S klasickou 4 Ah batériou váži 2558 gramov. S 4 Ah batériou Smart váži stroj 2469 gramov. S 2 Ah batériou, ktorú absolútne nedoporučujem používať, váži stroj 2313 gramov. Verzia C3 s hrubovacím kotúčom, s prídavným plastovým krytom, s rukoveťou a vloženým kľúčom váži 1928 gramov. A keďže tá brúska sa nedá dobre odvážiť, tak vám teraz napíšem do popisu
koľko váži so samotnými batériami, takže dvojka váži 450 gramov, štvorka Smart váži 602 gramov, klasická štvorka váži 688 gramov a osmička váži 1014 gramov. Čo sa týka kontaktov na batérii, tak pri dvojke je tam menšia vôľa. Pri štvorke klasickej tá vôľa tam je opäť rovnaká. Pri smartke štvorke tá vôľa je o poznanie väčšia. A čo sa týka osmičky, tak tá vôľa je porovnateľná s tým pri štvorke Smart. To znamená, že vidíte, ako sa to hýbe. To znamená, že tie osmičky, ktoré sú náchylné na spálenie tých kontaktov, tak možno sa to bude opakovať aj pri tejto brúske. Poďme sa pozrieť na vôľu na kontaktoch. Opäť dvojka, ktorú absolútne neodporúčam používať. Tak na verzii C3 je tu menšia vôľa, ale zdá sa, že to je v celku ešte v norme. Keď tam vložím klasickú štvorku, tak zrovna táto batéria ide dosť tuha. Hovorím, je to isté aj ako na D4, teda tie batérie sú tie isté. Na verzii C3 mierne sa hýbe, ale absolútne to není počuť, teda cítiť a ide to dosť ťažko dole z toho stroja. Pri použití 4 Ah Smart, tak tu je tá vôľa veľmi veľká a pri použití 8 Ah batérie Smart opäť veľká vôľa, takže tie vôle tam ostali. Pre zmeranie otáčiek som vymenil originál dodávanú upínaciu maticu za klasickú z zelenej verzie, takže poďme na to, poďme odmerať otáčky na jednotlivých stupňoch. Takže na prvom stupni máme 2954 otáčiek. Na druhom stupni máme 4300 otáčiek. Na treťom stupni máme 5650 otáčiek. Na štvrtom stupni máme okolo 7000 otáčiek. Na piatom stupni máme 8350 otáčiek. Na 6. stupni máme 9200 otáčiek. Samozrejme, použil som 4 Ah batériu. Poďme sa pozrieť na to, či otáčky stúpnú v prípade, že používam 8 Ah batériu a nastavil som vybíjací prúd na 100 A. Takže poďme. Prvá rýchlosť. Čiže vidíme tam možno o 10 otáčok je viac. To je druhý stupeň. Tretí stupeň. Štvrtý stupeň. Piatý stupeň. A 6. stupeň. Takže oproti klasickej 4 Ah batérii je tam rozdiel okolo 200 otáčiek. Pri použití klasickej 4 Ah batérie nameráme 9150 otáčiek. Pri použití 8 Ah batérie so 100 A vybíjacím prúdom nameriame 9150 otáčiek. Pri vzdialenosti 60 cm od stroja dosahujeme hodnoty
78 decibelov. Pri vzdialenosti 60 cm od stroja nám hlukomer nameria takže hlukomer nám nameral 80 decibelov. Opäť povinná časť, čo sa týka testu, používajte pri práci sluchadla, alebo teda ochranu sluchu, zraku a nejaké tie rukavice. A budeme rezať T-čko, ktoré je síce už zhrdzavené, ale je to nejaká 0,6 materiál. Nejak cez 0,6, niečo hrubšieho. Podľa, keď sa pôjde do stredu, takže uvidíme, ako to pôjde obom verziám. Pri rezaní použijem 125 kotúč od Parksideu, ale vždycky doporučujem kvalitné kotúče, ten výsledok rezný bude ďaleko inde, ako keď budete používať Parkside kotúče, takže najlepšie nejaké Kubitrony alebo také niečo. Tak musím povedať, že to ide prekvapivo veľmi dobre. Znamená, že pri takom silnejšom prítlaku tá brúska nemá problém ísť ďalej. Poďme sa pozrieť, čo sme vlastne odrezali ešte raz. A režem niečo takéhoto, kde tá jedna strana, i keď je to dosť zhrdzavené, tak toto má napríklad 4 mm a tak toto má 7 niečo milimetra. To znamená, že je to celku slušne. A vonku sú pod 4 stupne, takže aj tá batéria dostáva zabrať aj tým chladom jemne. Poďme ešte raz niečo zarezať. A i keď je chladno, ho opakujem, tak odmeráme si teplotu hlavy, ale zatiaľ je studená vďaka tomu, že je vonku chladno. Takže keďže je vonku chladno, tá teplota klesá radikálne, takže je to taká nevypovedajúca hodnota. Takže verzia C3, dal som do nej zohriatú batériu, keďže opakujem, je vonku zima. A poďme urezať to isté a poďme si porovnať pocity, ktoré z toho mám.
Takže to je zastavenie číslo 1. Jednak som tam dal ten istý kotúč, čiže už bolo niečo menší, ale neviem, či som to zastavil sám svojim prítlakom, čo je samozrejme dosť subjektovná vec pri rezaní, ale možno je tam cítiť o niečo, že tá verzia D4 je v tomto silnejšia o nejaký ten kus. Takže namontovaný mám 125 mm hrubovací kotúč, dávam rýchlosť 1 a ideme vyskúšať brúsiť. Môžete počuť, že pri tom, ako som zatlačil, tak ako keby si zdvihla jemne otáčky a pri pustení sa otáčky znížia. Poďme to vyskúšať aj na dvojke. Môžem povedať, že snažím sa na to tlačiť v rozumnej, bezpečnej miere a proste nezastaví sa. Skúsime teda 6. A môžem povedať, že to má riadnu silu. Proste sa nezastaví pri normálnej práci. Ju nezastavíte. Poďme sa pozrieť, či to spraví C3. Takže mám tu C3 s tým istým hrubovacím kotúčom. Samozrejme baterka bola v teple. Poďme sa na to pozrieť. Takže vidíte, že nejaký náznak toho zastavenie tam bolo. To znamená, že stále mi vychádza z toho, že tá C3 je dobrá flexa, ale tá D4 je o niečo výkonnejšia. Poďme sa ešte pozrieť na rozbeh a na zastavenie. Takže tu máme verziu D4 na maximálnom stupni rýchlosti.
Takže je tam nejaká tá možno maximálne sekunda na rozbeh a nejaká tá pol sekunda na dobeh. A verzia C3 tam ten dobeh je podstatne dlhší na C3 a potom sa aktivuje brzda, kdežto na D4 je to tak ako začína, tak aj končí. Ak chcete dať dole bezpečnostný kryt, tak je nutné demontovať tieto tri skrutky. Nás však zaujíma momentálne to, či je možné otočiť prevodovú skriňu. Takže to by nemal byť problém. Takže pre demontáž uhlovej prevodovky je treba dať dole spodnú časť. Inak ten šrobík nevytiahnete. Tieto skrutky občas bývajú, a hovorím to vždy, náchylné na strhnutie. Takže bol potrebný väčší šrobovák. Tento ide tiež. Musí ísť aj tento, inak to bude nešťastné. Môžete vidieť, že ten šróbik, tá skrutka dostala trochu zábrať. To znamená, že sú také mäkšie opäť a zas. No a prakticky máte demontovaný kryt. Pozrieme sa na úhlový prevod. Radšej takto povolím naraz. Potom to toto isté sme robili aj pri verzii C3 v predošlom videu. Takže tam sme si porovnávali obe verzie C3, ktoré mali menšie rozdiely. A hlavne aj cenový rozdiel tam bol obrovský. Ale nebolo to teda nič významné. Okrem nejaké tie rozdiely v kufríkoch. Takže máme dole prevod. A z tohto prvého pohľadu môžete vidieť, že je tam v celku dostatok maziva. Zase je ale všetko porozhadzované mimo tých ozubených kolies, takže keď nehovorím, že to nie je masné, čo spravím, tak samozrejme šrobováčik zlom to opäť nahrnem na tie zuby. Nech sa to premaže. Samozrejme ešte raz, tým teplom by sa to mazivo malo roztiec, takže by tam malo padať naspäť na tie prevody.
A teraz nás zaujíma to, či tá prevodovka sa dá pootočiť o 90 stupňov. Takže poďme na to. Tieto šrobky idú nejak veľmi jednoducho. Už podľa závitu môžem vidieť, že sú v plaste, čiže tam není žiadna kovová vložka. Znamená, že takéto pretáčanie by znamenalo to, že ten plast sa časom vybeha. A opäť pripomínam, že vždy rozoberám len ja tú prevodovku a to mazivo, pretože to patrí k údržbe toho stroja. Ostatné sa len vyfúkáva to telo, robí sa údržba tých mriežok a to je všetko. Že oddelil som to od tela. A pozerám, že či sa to dá zasunúť na svoje miesto inak. Tu sú také vnútri packy, vy to nevidíte. Ono sa to asi nedá vytiahnuť kvôli ozbenému kolesu. Tak toto ide zasunúť, to je samozrejme, tak to bolo. Tak som to nechcel zasunúť. Nie, nedá sa to. I keď rozmerovo to sedí, ale takto ako bežný užívateľ ja to tam nedokážem nasadiť tak, aby to tam zapadlo. Proste nasadím to takto nakrivo, čo je absolútne zbytočné. Nedá sa to, samozrejme takto by to bolo sprostosť, že? Ale takto do tej klasickej polohy, tak ako to má byť, takto zapadne. To znamená, že nikde inde nerobím chybu. Čiže prevodovka sa podľa môjho nedá pretočiť. Proste tu vnútri, v tomto mieste, je taká packa na tom tele. A to podľa mňa zabraňuje tomu, aby sa tá prevodovka dala pretočiť. Čož není až taká, myslím si, že chyba alebo niečo, čo by vadilo väčšine majstrov, ale niektoré tie uhlové brúsky to zvládnu, táto to nedokáže. Takže maziva je tam dostatok, opäť dám to do tých prevodov na tie zuby a to by bolo všetko. Tak poďme si niečo povedať na záver obom tým strojom a k tomu porovnaniu. Pri reznom a brúsnom teste, tak v oboch verziách bola použitá 8 Ah batéria a zo subjektívneho hľadiska sa mi zdalo, že verzia D4 ide o poznanie lepšie, to znamená, že bol tam citeľný rozdiel. Pri verzii C3 som ju skoro dokázal zastaviť pri brúsení, ale nemyslím si, že by to bol nejaký problém. Ani pri tom rezaní som ju nezastavil, čo
niekedy sa stane. Pri D4 som mal pocit, ako keby pri brúsení si pridala otáčky a tým docielila toho, aby sa nezastavila. Odporúčil by som D4 ľuďom, ktorí verziu Performance ešte nemajú. Alebo tým, ktorí nutne chýba regulácia otáčok. Pretože ak máte verziu C3 a nevadí vám to, že máte o niečo nižší komfort vďaka tejto rukoveti, alebo že tá flexa nedokáže stáť, alebo že tá uhlová prevodovka je o niečo nižšia, to znamená asi 2 cm, možno. Tá uhlová brúska je podstatne menšia v tomto, že je kompaktnejšia a vďaka tomu je aj ľahšia. Takže ešte raz, kto nevyhľadáva tú reguláciu, tak aj spokojný s C3 nemá nutnosť si kúpovať tú D4, ale v celku je to veľmi podarený kúsok. Zdá sa, že mákli na tom inžinieri a mne sa to veľmi páči, aj za tú cenu 60 eur. Je to veľmi pekný stroj. Takže to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že som tam zahrnul všetko. Teda všetko som tam nezahrnul, pretože Ready to Connect, tak tie batérie absolútne sa nechceli spárovať s tým strojom. A je to dosť taký mínus, že ten Bluetooth proste funguje a raz nefunguje. Proste ja som videl údaje zo samotnej batérie a to vám je k ničomu, keďže ja som tam chcel zahrnúť to, čo hovorí ten stroj. Čož je strašne veľký nedostatok toho. Nič menej nemyslím si, že keď budem niekde niečo robiť, tak budem mať čas sa pozerať do telefónu a potom prešťukávať v telefóne. Radšej si to proste podľa toho, ako cítim, nastavím tú rýchlosť tlačidlom a mám to proste vybavené. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak kľudne do komentára. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahoj.